Dobrý večer. Volám sa Martinko Cicomrt a medzi moje záľuby alebo ďalšie činnosti patrí moderátor v zoznamovacej relácii a som cestár. Dobrý večer. Dobrý večer, ja som Jano. Ja som sa dozvedel o vašej agentúre zoznamovacej tu na cez internet a som múdry, som pekný, nesom pyšný a som inteligentný a vôbec nie som namyslený. Moja partnerka by mala mať športovú postavu modelky a zabudol som povedať, že ešte nie som ani veľmi vyberavý a náročný. A to je v podstate, to je z mojej strany všetko. Ďakujem televízie Gréz, že mi dala možnosť sa takto zoznámiť. Ďakujem. Aj my ďakujeme, dovidenia.